Vážení diváci, chcela by som vás privítať na tohtoročnom Tour de Fun, kde sa zúčastní mnoho súťažiacich a naviac aj jeden neznámy účastník, o ktorom nevieme povedať nič. Pretekári sú už pripravení na štarte, o pár sekúnd sa to všetko začne. Každý jeden čaká na ten vytúžený výstrel, všetci sú veľmi nervózni, pretože nikto nevie, ako to dnes dopadne. A je odštartované, vážení, je odštartované a súťažiaci sa nenormálnou rýchlosťou pustili vpred. Podľa mojich informácií táto trasa má veľa nástrah, ktoré môžu pomiešať poradie súťažiacich pretekárov. A vidíme, že hneď na 2. kilometri sa strhol veľký boj o prvé miesto. V tejto chvíli nastala kolízia medzi 6 pretekármi, z ktorých 5 padajú a 6 akoby zázrakom vyrovnal. Je to neuveriteľné, pokračuje ďalej tento bojovník, až ho objal, neuveriteľné, až ho objal studený pot. Aj keď prežil túto kolíziu, má pred sebou veľmi ťažké zákruty, ktoré musí vyklopiť. A je tu prvá doľava, áno, je tu prvá doľava. A hneď zápätí doprava, neuveriteľné, brilantne zvládnuté. A teraz nasleduje prudký kopec hore. Môžeme si všimnúť, že pre tohto súťažiaceho to nie je žiadna marina a len takto zvládol. No následne si môže oddychnúť, pretože sa spúšťa dole kopcom. A ktorý debil by už len šľapal dole kopcom. Dostali sme sa do kotliny, kde už sú prví diváci a kde začal fúkať silný nárazový vietor, ktorý sťažuje cyklistom podmienky. A tento neuveriteľný vietor prifúkol pár mrakov. Pardon, bolo tých mrakov trošku viac. Tým, že sa cyklisti miernym stúpaním dostali do vyššej nadmorskej výšky, opäť im sťažuje pretek počasie. Spustila sa na veľká fujavica. Neuveriteľne tam sneží, ale veľmi neuveriteľne, ako môžeme sledovať, je to riadna smršť. Toto fakt nie je možné prejsť niečím takýmto. A ešte naviac k tomu sa počasie veľmi schladilo, pretože nastávajú ďalšie komplikácie s vetrom a dažďom a všetci mi isto dáte za pravdu, že pre cyklistov v takejto rýchlosti je to ako keby vám po tvári plesli mokrou handľou. Ale Tour de France pokračuje ďalej aj napriek tomu, že tohtoročná príroda veľmi naklonená nie je. A už sa blížime k poslednej zastávke s vodou. Ale čo sa deje, že by Fabi Majko nevládal len malilinký kúsoček pred cieľom? Slimáčim krokom sa približuje k osviežovačom, ktorí už plní nedočkavosti čakajú. Ale keď tak na neho pozerám, neviem, či tam vôbec dôjde. Ale už za ním beží podávať s vodou. A Fabi len odsusol prst a Fabi pokračuje, pozrite sa na neho, áno, rúti sa, krúti a rúti sa do cieľa.